Ahojte, dneska si zahráme Dirt Showdown a dneska by sme skúsili driftovanie a skákanie s autom. A ja sa ešte volám Miško. A ideme. No. Tento drift troška sa mi nepodaril, ale teraz mi to vyjde nejako. Tak toto mi už vyšlo. Trošku narážiek, tak to nevadí, ale no, už neviem čo to je v tom zadu, tak tam vzadu to, čo mi ide odpadnúť, tak keď párkrát ešte takto nabúram alebo dozadu, tak asi už mi to aj odpadne. A to dám už, nech to aj odpadne. Či? Asi to neodpadne, ale... No, alebo? Nie. Či? Nie. Čo je z toho? Takže ja si pohnem troška. Toto bol dobrý skok. Ešte pár driftov robím. Nech mi to nejak pôjde. A tu robíme jeden skok, ale musím sa tu nasmerovať. Ježiši. Ale nie. No. Tak toto urobíme. Nejak takto. Počkajte. Toto sa mi nedarí vôbec. Toto sa mi darí niekedy len. Ale táto hra furt len seká. Teraz si tu budem čakať poloďku a to je fakt o ničom. Takže ideme. A môžeme vyskúšať tento skok. Dajme ho. Ideme. Oboha nevyskúšame, ale si takto urobíme drift. Krásny. Mohol by som vyskúšať toto. Tento skok. Takto ideme dole. Počkaj, som sa zle nasmeroval. Teraz takto ideme. No a ešte vám ukážem moje hračkárske autá. Prvé je toto. A ešte toto. Takéto autá. A už to za chvíľu asi aj ukončíme. Tak. A posledný bude tento skok. A keď sa vám video páčilo, tak
Tak nezabudnete dať like a odber a potom si skúsime nejaké iné videá a potom vám môžem uchádzať aj moje iné autá. Tak ahoj.